Ahojte všetci. Vítajte na mojom kanáli Sára Liran Avian Voice. Volám sa Sára a tento priestor som vytvorila ako hlas srdca, ako most medzi viditeľným a neviditeľným, medzi ľuďmi a vyššími frekvenciami. Liran Avian to je moja esencia, z ktorej hovorím a tvorím. Dnes vás vítam prvým videom a začneme. Prečítam vám úvodný článok z novej stránky flowrelax.sk, ktorý nesie jednoduchý, ale hlboký názov Ahoj svet. Je to pozdrav miesta, ktoré sa práve prebudza, nie v uponáhlanom tempe, ale v prirodzenom rytme duše. Ak hľadáte priestor, kde sa môžete na chvíľu zastaviť, nadýchnuť a pripomenúť si, kto naozaj ste, tak toto je presne pre vás. Poďme na to. Ahoj svet. Stránka sa postupne prebudza. Je v procese tvorby. Nie rýchlo, nie pod tlakom, ale v prirodzenom rytme, ktorý rešpektuje kvalitu, nie kvantitu. Všetko tu bude prúdiť tak, ako má. Jemne, hravo, intuitívne. Nájdete tu priestor pre svoju dušu. Možno práve to, čo ste dlho hľadali a nikde nenašli. Každý prvok, každý symbol, každý obrázok bude niesť svoj zámer. Tak ako vzostupná špirála, ktorá sa otvára do nových možností. Vzostupujúca špirála, kam to ideme, hore či dole? Stúpame či klesáme, všetko je život, láska, cesta duše, učenie duše. Áno, sú dve špirály. Jedna klesá, všetko ide do temnoty a stráca samo seba. A druhá je vzostupná, stúpa, očisťuje. Skladá sa podstata sama do seba, alebo všetky jej časti sa znova pripoja, aby bola celistvá. Milujem geometriu, milujem život, milujem stvorenie a najvyššieho stvoriteľa, ktorý má v sebe mužský a ženský princíp, milujem teda som. Milujem božského otca a božskú matku. Pozrite sa, ich nekonečná špirála stvorenia je všade okolo nás a v nás. A to bolo všetko k dnešnému Ahoj svet. Ak vás táto energia oslovila, veľmi rada vás tu privítam aj na budúce. Na mojom kanáli Sára Liran Avian Voice budem zdieľať posolstvá, meditácie, príbehy duše a všetko, čo prúdi z vyšších sfér priamo do srdca. Ak chcete ísť ešte hlbšie, pozývam vás na moju stránku flowrelax.sk, kde sa všetko rozvíja, články, texty, aj priestor pre vašu dušu. Nezabudnite sa prihlásiť na odber tohto kanála, aby vám nič neušlo. Budeme sa počuť v ďalšom videu.